Dobrý deň, milí sledovatelia. Vítam vás pri 4. dieli tejto videosérie o vzniku knihy v reálnom čase. Chcel by som nadviazať na tretiu časť. Tam sme rozoberali, že som už zaslal svoj rukopis do editorskej redakcie. Už mi aj boli poslané 2 spätné maily s ich reakciami, poznámkami ku textu, čo by zmenili, čo by na tom videli, ako napísať inak. Vlastne gro, hlavné myšlienky, hlavné témy, celá línia, celá štruktúra ostala zachovaná, všetko bolo v poriadku, v podstate zmenilo sa iba pár slov s výmenou za nejaké synonymá alebo v nejakých zložitejších, dlhších vetách nejaký slovosled. Takže iba toto sa tam zmenilo, naďalej sme spolu v kontakte, teraz som im odoslal ďalšiu úpravu, takže čakám teraz na tretiu spätnú reakciu od nich. Ten text sa šperkuje do finálnej podoby. Ďalej by som chcel povedať to, že napísať rukopis a mať takto text je vlastne iba 10% celého procesu, ako vzniká kniha. Všetkých tých 90% zvyšných sú také veci, ako napríklad vystavenie ISBN-ka, korekcia textu, príprava na tlač, výber fontov, výber väzby, grafické spracovanie ilustrácií, celková ich príprava ako obalky, anotácie, potom ďalej je to distribúcia, promo, marketing, predaj, doručenie čitateľovi. Tieto veci všetko, to nás ešte čaká, je to náročná, dlhá cesta. A chcel by som povedať ešte aj to, človek na začiatku, ktorý sa rozhodne vydať knihu, sa môže vydať cestou, že osloví vydavateľstvo, tam však hneď na začiatku predá svoj rukopis vydavateľstvu, a ja som touto cestou nechcel ísť, lebo oni zvyknú nejakých 30 až 50% textu zmeniť podľa svojich predstav. Môžu zmeniť obálku, môžu zmeniť anotáciu, nedajú si hovoriť do veci, ako napríklad kedy kniha vyjde. Človek stráca vlastne kontrolu nad tým, čiže aj celkovú tú originalitu, autenticitu a to svoje ja, ktoré sa ja ponúkam vložiť do tej knihy, že aby to malo ten môj punc, tú moju pečať, tak to nechcem stratiť. Takže preto som sa rozhodol, že túto knihu vydám sám ako self-publisher, samovydavateľ. Čiže si zastreším celú túto produkciu sám. Ďalšie video bude už onedlho o pár dní. Bude troška to v zmenenom termíne, čiže asi o týždeň. Takže môžete čakať ďalšie informácie a s ďalšími novinkami vás teda poteším už čoskoro. Dovidenia, pekný zvyšok dňa.